Sebo, prišiel si do Spartaka v lani v lete, dnes podpisuješ predĺženie kontraktu. Čo ťa k tomu viedlo, prípadne aké sú tie pocity po tom, že máš teraz istotu, že v Trnave budeš možno do roku 2025? Tak pocity sú neopísateľné. Ako prvorade som veľmi vďačný klubu za túto príležitosť a že vlastne veria vo mňa a v tie výkony, čo sme ako tým dosahovali. Čiže pre mňa to je strašne veľké plus a ešte navyše motivácia robiť. Ty si prišiel v lani v tom lete do Spartaku, máš za sebou niečo vyše roka, tu na v červeno-čiernom. Je to, spĺňa to všetky tvoje predstavy, to, ako si si vysníval, že by to mohlo byť v tej lige? Ani nepovedal by som, že splnilo, skôr to až prekročilo moje očakávania. Nečakal som, že tak skoro budem dostávať také príležitosti, ako dostávam. A neviem, nebol som nejako, v začiatku som s tým úplne ani nerátal, že budem mať takú minútu, až keby mi niekto do roka povie, že by som, že mi ponúknú novú zmluvu a že ju podpíšem, tak neviem, či by som niekomu veril. Ale tak sú to samé také príjemné prekvapenia a som rád, že to vlastne ten futbalový život prináša. Média aj odborníci ti prorokujú celkom žiarivú budúcnosť. Máš už aj také nejaké šumy, že by sa na teba chodili pozerať nejakí skauti z lepších klubov, z lepších líg? Tak nejaké šumy sú tam, ale vždy sú to len šumy a prakticky každý môže prísť na zápas sa pozrieť. To nejako, ja to sa snažím neriešiť, až pokým nepríde nejaká konkrétna vec, čo si budem mysleť, že to je vlastne dobrý krok aj pre mňa, aj pre klub, aj pre všetkých. Tak zatiaľ to prakticky ja neriešim. Nastupuješ, dá sa povedať, že v základe s Martinom Škrtelom máte fantastické čísla spolu s Dominom, samé nuly, takže to je tiež taký odrazový mostík do budúcnosti? Tak je, dávame si na to záležať a vlastne staváme na tom, že tú nulu vzadu podržíme. Taký podáva už veľmi dlho výborné výkony, že vždy v každom zápase nám vieš podržať a so Škrťovými skúsenosťami, tak ide to ľahšie. Škrťo sa sťažoval, že si občas oprsklí na ňo, vzhľadom na to, že si ešte celkom mladý chalan. Čo ty z tvojho pohľadu je niekedy Martin, taký mentor, dokáže ťa spucovať z takého toho pohľadu, že chlapče, ja mám 36? Tak neviem, na aké situácie naráža. Nemám teraz v hlave nejakú, čo by som bol oprsklý, ale beriem. A nie, tak treba rešpektovať vlastne že jeho kariéru a jeho skúsenosti, čiže keď mi niečo chce vlastne poradiť alebo povedať, tak samozrejme, že to musím rešpektovať a že má toho dohrané viacej, takže asi mi chce dobre. A samozrejme, koučujem, mentorujem ma a pomáha mi sa obliekať, on bude vedieť. takže fajn, myslím, že spolu aj dobre vychádzame. Ty si preskočil niektoré tie vekové kategórie, už teraz hráš pravidelne v 21-tke, v základe síce máš ešte len čerstvých 18, takže aj toto o niečom svedčí. Teraz vás čaká v reprezentačnej pauze ďalšie dva zápasy kvalifikácie. A tamto, ten boj o to druhé miesto evidentne ešte stále nie je stratený. Máte tam Rusko, takže to bude celkom z tohto pohľadu dôležitý zápas. Tak áno, ten najbližší zápas v Rusku bude, by som povedal, že kľúčový, ako sa bude odvíjať vlastne tá naša tabuľka, tie naše šance na druhé miesto, alebo po prípade ešte, že by sme ponaháňali Španielov, ale tak dôležité je spraviť ten prvý krok, že by sa nám podarilo získať nejaké, doniesť body zvonku. Čiže bolo by fajn, keby vyhráme a dotiahneme sa na tých Rusov a ešte to bude zaujímavá bitka o to druhé miesto. Viacerí, medzi nimi napríklad aj Martin Škrtel, už ti prorokoval, že so Škriňárom raz vytvoríte reprezentačnú dvojičku stopersku. Predpokladám, že snívaš o tom, že raz budeš aj ty v najcennejšom drese v seniorskej kategórii, prípadne na nejakom záverečnom turnaji majstrovstiev Európy alebo sveta? Tak myslím, že to je každého futbalistu sen, proste reprezentovať svoju krajinu a aj ten seniorský dres, to je asi sen každého a či už to bude po boku, ja neviem, Škrinku, alebo to je fakt, že jedno, ale tak myslím, že väčšina apela na toho Škrinku, keďže mi do Kiko Koštrana začal hovoriť, že Škrinka, takže všetci sa nejako chytili toho Škrinku. Ale hej, bolo by to fajn, bol by to určite taký malý splnený sen. Tak ja sa ešte vrátim teraz naspäť z toho obláčika, z tých snov a takých vecí. V nedeľu Liptovský Mikuláš, stále to ešte nie sú majstrovstvá sveta Európy, ale teda klasický ligový zápas.
Ako ste sa chystali, čo od neho očakávaš a predpokladám, že zase budete chcieť 0 a 3 body. Tak ten cieľ je jasný, ideme si po tie 3 body a 0 vzadu, to je myslím, že nastavenie na každý jeden zápas. Pripravovali sme sa, ukazovali sme si nejaké veci, niečo, čo by na nich mohlo platiť, v čom sú silní a čo si musíme dávať pozor. Verím, že budeme dobre pripravení a že nedopustíme nejakú drámu a že si to ten výsledok ustražíme. Ďakujem pekne a držím palce. Ďakujem.